Hovoria, že je zabudnutá a veru, že by málo kto za podhorskou dedinou Brieštie pri slovenskom Právne hľadal v horách ďalšiu, lenže poľná cesta naozaj vedie k dedine Hadviga, či skôr k tomu, čo z nej po vojne ostalo. Oficiálne zaniknutú Hadvigu s desiatkou domov, ktoré ostali zo stovky, dnes bez elektriny a vody obývajú chalupári. Hadviga bývala pritom väčšia dedina ako Brieštie. V stovke domov žilo 350 obyvateľov, ktorí mali vlastnú poštu, obchod, krčmu, kultúrny dom, školu i kostol. Ale takto bolo pred vojnou. Po nej ostalo v dedine 10 domov, kostol, zo školy len schody. Počas vojny z nej Hadvigčania ušli, avšak nie pred fašistami ako ostatní, ale pred partizánmi. Hadviga bola totiž jednou z nemeckých dedín. Ešte dlho po vojne mala dvoch stálych obyvateľov, manželov Línerovcov, ktorí sa však kvôli práci presťahovali do Martina. Gustav Líner tu ale s rodinou trávi každý rok celé leto. Zabudnutá dedina bez asfaltky, elektriny a vody sa stala rajom pre chalupárov. Sú to zväčša potomkovia pôvodných obyvateľov, no často tu vydať i auta s českými značkami. Moravanov tu však pritiahol niekedy v 60. rokoch istý Pravňan, ktorý robil v ostravských baniach. Jeho kolegovia pri prechádzkach objavili hlboko v lese opustenú dedinu, staré domy odkúpili a začali tu popri nich vyrastať nové, moderné. Čo sa stalo s Hadvigou, kde sa stratili ľudia i domy, po ktorých neostali ani ruiny, sa takmer nikde nedočítate. Po vojne sa nemecké obce stali trošku nepopulárne. Pre samotných rodákov je to téma pálčivá, stále majú pred sebou krivé pohľady slovenského ľudu, doteraz im vojnová generácia nadáva do Hitlerovcov. Dokonca miestni obyvatelia tvrdili, že na nich posielali práškovacie lietadlá, ktoré sypali neznámu chemikáliu, aby im zničili úrodu a tak ich donútili odtiaľ odísť. Dôkazom toho sú údajne škvrny na listoch stromov, ktoré tam môžeme vidieť ešte aj dnes. Obyvateľom Pravna zase nakázali, že majú domy v Hadvige rozobrať a materiál použiť na stavbu vlastných domov. Toto plienenie sa zrejme zachovalo doteraz, lebo chalupárom záhadne miznú okná, dvere či iný stavebný materiál. Aj keď v dedine nie je doteraz zavedená elektrina, na strechách chalúb slnečné kolektory neuvidíte, že vraj by im ich hneď ukradli. Gustav Líner rozprával, že keď sa vrátili do Hadvigy, našli svoj dom obsadený cudzími ľuďmi. Votrelca nie a nie z domu dostať, a tak rodina dlhší čas žila vo vlastnom humne. Pani Vilma dodnes spomína, že nemeckých obyvateľov odviezli do tábora v Novákoch a väčšina odtiaľ odišla do Nemecka. Niektoré rodiny prešli k fonetickému tvaru mena, iné ostali pri pôvodnom. Hovorí, že fotky ukradli a tie, ktoré ostali, sami radšej spálili. Báli sa, lebo ich vraj po vojne chodili stále kontrolovať. Videli v nich isté nebezpečenstvo, lebo boli vraj Hitlerovci. Vilmin rodný dom, ktorý otec postavil v roku 1942, ostal stáť povyše kostola. Rovnako ako na začiatku dediny pošta a krčma, naraz cestí malý hranatý obchod, studňa, zvonica a kostol. Mimochodom, ten vyrástol na hornom konci dediny len krátko pred vojnou. Ani nie 10-ročný chrám bol po vojne poškodený a oltár, sochy, obrazy i lavice zmizli. Údajne nimi zariadili kostol v Jasenove. Kostol po vojne opravili z peňazí zahraničných rodákov. V malom obchodíku ešte donedávna bývala posledná obyvateľka. Ako jediná tu žila aj počas zimy. Do rodiska sa občas vracajú zaspomínať si nemecké rodiny. Pred niekoľkými rokmi ich prišiel celý autobus. Kedysi tu vydali i českého herca Pavla Landovského, známeho z filmu Černí baroni. Vilmin pravnuk sa chce učiť jazyk Germánov a možno bude chodiť do svojej rodnej častejšie. Vrátili im tamovšie pozemky a jeho otec tam plánuje postaviť chatu. Domov tam stále pribúda. Kto vie, možno vznikne raz nová Hadviga.